Poznáte to, voláte niekoľko hodín denne a aj tak vás väčšinou zrušia. Ak aj náhodou zdvihnú, tak vám väčšinou povedia, že nemajú čas alebo že im máte zavolať neskôr. Ale čo keby som vám povedala, že môžete mať hlasovú asistentku, ktorá vyrieši všetky tieto problémy za vás? Zdravím, tu Artemina, teší ma, že voláte. Ako vám poradím? Ja by som sa chcela spýtať, či ponúkate aj služby takého typu, že mám starú databázu klientov, ktorú by som potrebovala obvolať, lebo nemám fyzického človeka, ktorý by bol schopný obvolať celú tú moju databázu. Ďakujem. Takže prezradíte mi prosím, v čom robíte? Reality, financie alebo niečo iné? Financie. Máte databázu starých klientov, ktorých ste kedysi kontaktovali, ale obchod nevyšiel? Alebo ľudí, ktorí mali záujem o hypotéku či poistenie, ale vtedy na to neboli pripravení? Áno, presne, je ich okolo 500. Dobre vedieť, viete, práve tam je najväčší potenciál. Dám vám príklad z praxe. Jeden náš klient z financií mal databázu 10 000 starých kontaktov. Náš systém ich prevolal za týždeň. Mohlo to byť aj oveľa skôr, ale opakovali sme hovory na tých, ktorí nezdvihli na prvýkrát, takže sa to pretiahlo. 30% týchto obvolaných ľudí nám potvrdilo stretnutie so špecialistom. Obchodníci z týchto 300 kontaktov, ktoré obvolal náš systém, reálne uzavreli 4%. To znamená 12 ľudí. Z každého majú zisk minimálne 1000 eur. Takže áno, museli byť do toho zapojení reálni ľudia, ale 12 000 eur im ležalo niekde v šuflíku a my sme im to pomohli z toho šuflíka vytiahnuť. Skvelé, a viete mi dohodnúť stretnutie s Martinom? Počúvajte, páči sa mi, ako nad tým premýšľate. Je vidieť, že to myslíte vážne. Navrhujem toto. Dajte si telefonát s Martinom Pialom, našim špecialistom. On vám ukáže presne, ako by to fungovalo vo vašom prípade, spočíta vám návratnosť a môže vám spraviť demo ukážku zadarmo priamo na vašich procesoch. Kedy máte voľno, zajtra alebo skôr budúci týždeň? Budúci týždeň v piatok okolo 11:00. Budúci týždeň v piatok o 11:00. Výborne. Aby som vám mohla stretnutie potvrdiť, potrebujem pár rýchlych informácií. Ako vás môžem oslovovať? Aké je vaše meno? Nicole. Ďakujem, pani Nicole. A telefónne číslo, viete mi ho prosím nadiktovať? 0945 123 829. 0945123829, perfektné. Mám si ešte poznačiť nejaké špecifické požiadavky, o ktorých by sme mali vedieť? Nie, ďakujem, to všetko. Takto nejako to funguje, ale samozrejme hlas aj scenár hlasovej asistentky prispôsobíme presne podľa vašich potrieb. A koľko stojí takéto riešenie? Je to veľmi individuálne. Cena sa odvíja od toho, akú hodnotu vám AI systém prinesie. Vyplňte formulár, dohodnite si s nami stretnutie a začnite podnikať efektívnejšie.